Pozdravujem vás, priatelia. Dnes sa ideme pomenovať trošičku kráľovnej liečivých rastlín aloe vera, ako môžete vidieť. Dôvod na túto tému je veľmi jednoduchý. Veľakrát sa ma pýtate, prečo by som mal piť aloe veru a kedy je na to najvhodnejší čas. Tak som sa rozhodla, že vám to objasním v krátkom videu, možno aj s nejakou názornou ukážkou. Prečo piť aloe veru je veľmi jednoduché a zrejme už aj z toho názvu je to kráľovná liečivých rastlín. Naozaj sme ju nevymysleli ani ja, ani firma LR, ani nikto v tomto storočí, pretože je známa tisícročia. Objavili už osobnosti ako je Kleopatra, Nefertiti, Kolumbus a podobne. Využívali liečivé účinky mnohorako, či už v oblasti krásy, proti vráskam, na hydratáciu, na poranenie a tak ďalej. A samozrejme, ako veda postupuje, skúmajú sa aj liečivé účinky aj podrobnejšie a za každým, dá sa povedať, sa nájdú ešte nové a nové účinné látky, ktoré v nej nachádzame. A čo je na tom najkrajšie, ak to máme, to taký prírodný multivitamín naozaj, pretože všetky tie látky, ktoré v nej nájdeme, sú vzájomne spolu v súlade, spolupracujú ako taký orchester, naozaj jedna druhú podporujú. A preto, ak by sme v zásade neužívali nič iné, iba aloe veru, telu veľmi pomôžeme. Či už s čistením ciev, s vysokým tlakom, s prečistením od toxínov. Jednoducho tá aloe vera v tejto gelovej forme, alebo tej pôvodnej gelovej forme neriedená, dokáže naozaj prečistiť to telo a zbaviť ho všetkého, čo sa na ňo nazbiera, pretože dnes žijeme v prostredí, ktoré nám úplne nepraje. Máme viac smogu, či už svetelného alebo toho bežného, určite viac stresov, väčšie životné tempo, rýchlejšie sa všetko okolo nás deje a to všetko zasahuje do nášho organizmu. Rovnako tak strava už nie je tá, čo bývala. Určite jablko, ktoré zjete vy, má oveľa menej výživových hodnôt a vitamínov ako jablko pred nejakými 50 a 100 rokmi. A za to má určite 100% viac nejakých postrekov, nejakých rôznych chemických látok. A jednoducho to telo si to zažíva, musí s tým nejako pracovať. A preto je veľmi dôležité dopriať mu niečo z prírody späť, čo mu pomôže očistiť sa, čo mu pomôže vlastne lepšie tento nápor zvládať. A teda aloe vera je na to ako stvorená. Ako aj firma LR sa ňou zaoberá, jej výrobou viac ako 20 rokov, aby sme si objasnili, ako to vzniká, ako to vyzerá. Určite ste postrehli video, ktoré som tu nedávno dávala, a môžem vám ho pripadiť do komentárov. Aloe vera sa u nás pestuje v Mexiku na plantážach, ktoré sú kontrolované, nad ktorými je bezletová zóna, čiže žiaden smog z lietadiel doň nemôže vstúpiť. Potom sa následne ručne zbiera, ručne spracováva a v kontajneroch preváža vlastne do výrobne v Nemecku, odkiaľ tieto fľašky priamo pochádzajú v rovnakej kvalite do všetkých krajín, v ktorých aktívne pôsobíme. Aby sme si to predstavili možno veľmi jednoducho, tento list, ktorý tu vidíte, sa iba odreže od tej zelenej slupky a celé to vnútro, takáto želatínová gelová hmota je vlastne to, čo my pijeme. Ona nie je prichucovaná len tak pre chuť, máme niekoľko. Dajme tomu, že príchuť, ako vidíte, je tu žihľavová, ktorá ešte intenzívnejšie čistí cievy. Spojili sme svetoznámú, unikátnu, najlepšiu rastlinku na svete aloe veru s našou najsilnejšou bylinkou, a to je žihľava, čiže krásne čistí cievy, posilňuje cievne steny. Potom tu máme broskyňovú aloe vera, ktorá je krásne funkčná pre diabetikov, výborne chutí detičkavo, naozaj chutná ako džúsik. Potom tu máme freedom, o tom si ešte niečo povieme. Na imunitu zázvor, citrón, selén a medová, ktorú za mnou asi nevidíte, ale tá je podľa takej tradičnej františkánskej metódy, ktorá naozaj slúži hlavne na potiaže žalúdočného typu. Takže naozaj tých aloe verí je niekoľko, ale nie sú to len príchute, je to spojenie fantastickej multipotenciálnej rastlinky, naozaj tých kráľovných liečivých rastlín s kvalitnými surovinami, ktoré sú taktiež veľmi účinné, ako je med, ako je zázvor, ako je citrón. Naozaj tam máme spojenie toho najlepšieho s najlepším. Nemusíme sa bať ani toho, že odkiaľ tieto rastlinky alebo produkty, bylinky a plody pochádzajú, pretože naozaj sú certifikovaných chovov alebo pestovaní teda a sú vždy kontrolované, pretože to, čo máme tu za mnou, okrem toho ručného zbierania, je aj tá certifikácia, ktorá je veľmi dôležitá. Tu vidíte vlastne na každej fľaške aloe very, orosená z chladničky. Je to kontrola IASC, ktorá akokoľvek aloe veru nájdete niekde na titulke nejakého produktu, treba si skontrolovať, či je certifikovaná certifikátom IASC. Je to svetoznáma alebo teda celosvetová organizácia na kontrolu kvality aloe very, nie len u nás, absolútne všade sa aloe vera nachádza. Pokiaľ tam ten certifikát nie je, kvalita aloe very nie je zaručená, nie je skontrolovaná, táto kontrola prebieha za veľmi prísnych podmienok a udeľuje sa iba na 3 roky a potom sa opätovne kontroluje celý ten proces okolo toho. Následne máme kontrolu ešte inštitútu Fresenius
ktorý vlastne je nemecký certifikačný úrad, ale opäť je veľmi nezávislý, nekontroluje iba LR a nie iba aloe veru, kontroluje množstvo iných vecí, na to teraz nie je úplne priestor, ale ako viete dať Institút Fresenius do Google a nájde vám úplne všetko. A tento certifikačný úrad je extrémne prísny. Nie je ani lacné si ich vypýtať na to, aby vôbec prišli kontrolovať. Zároveň tá kontrola je naozaj extrémne prísna, pretože kontrolujú či už pôdu, alebo kontrolujú prepravu danej suroviny, alebo takéto hotové fľaše vo výrobe kedykoľvek námatkovo môžu prísť. Takže ak chcete piť kvalitnú, overenú, otestovanú aloe veru, kde sa spája sila prírody so všetkým, čo vedie momentálne najlepšie na to, aby bola čistá a aby bola na naše telo čo najpriaznivejšia a najúčinnejšia, tak určite ste na správnom videu, pretože táto aloe vera je tu pre nás už viac ako 20 rokov a naozaj vo fantastickej kvalite. Takže prečo piť aloe veru sme si dúfam objasnili. Veľmi v skratke, ak o nej máte chuť počuť viac, sú aj dlhšie, odbornejšie videá aj od pánov doktorov, kde sa priamo rozoberajú tie základné zložky. Na to dnes asi úplne nie je priestor. Ale ukážem vám teda naše aktuálne obľúbené aloe very a prejdem k tomu rovno v tej téme, kedy tú aloe veru piť. Je možné piť ju celoročne, my to takto máme už asi 3 roky, ju pijeme celá rodina úplne každý deň, pretože je to jeden malý pohárik, absolútne všetko, čo človek potrebuje, je škoda si to nedopriať. Zároveň v každej etape toho roka potrebujeme niečo iné. Aktuálne na leto za nás je najdôležitejšia Acai a Freedom. Vo Freedome je vlastne veľa kolagénu. V lete sa oveľa viac chýbeme ako kedykoľvek inokedy, aspoň teda väčšina z nás to tak má. A je obohatená o kolagén, chutí trošku pomarančovo. Takáto krásna oranžová je vďaka práve pomaranču. A naozaj pomáha klbom, pomáha nám aktívnejšie sa hýbať, aby ten pohyb nebolo, aby to bolo príjemné aj pre seniorov, ktorí možno v zime trošičku viac sedia. Freedom je u nás každodenné must have, pretože bez neho to naozaj nejde. Deti sú stále v pohybe a my sa snažíme ich nejak držať s nimi tempo. A druhá veľmi fajn príchuť na leto je práve Acai, kedysi to bola iba letná limitka, pretože obsahuje ovocie. Acai, ako názov sám nasvedčuje, v lete strácame množstvo vody, potíme sa a tých elektrolitov nám treba o trošičku viac. A práve na toto je Acai výborné, či už pre športovcov, alebo teda v lete úplne pre každého. Opäť je to troška iná farba vďaka bobuľovinám, ktoré v nej sú. Takže vidíte ten rozdiel, je to naozaj rozdiel iba z tých pridaných prísad, nie je to rozdiel aloe very. Aloe vera rovnako kvalitná v obidvoch, pretože je stále tá istá naša pestovaná priamo v Mexiku a dozretá pod slnkom, ako by to malo byť. Takže prečo a kedy piť aloe veru už vieme. Ak sa rozhodneme piť aloe veru na jeseň, striedame ju samozrejme s medom alebo so zátvorom a citrónom, kde je pre našu imunitu ešte viac potrebných látok a živín. Ak máme problém s cievami, samozrejme volíme žihľavovú a podobne, takže vždy je to na takej konzultácii, čo človek potrebuje. Dokonca je možné piť ráno jednu a večer druhú, alebo ob týždeň si ich striedať, všetko je to absolútne kompatibilné. Ak máte akékoľvek lieky alebo nejaké iné už potrebné doplnky, bez ktorých nemôžete fungovať, vďaka aloe vere budú mať ešte násobne vyšší účinok, pretože aloe vera rozváža všetky tie živiny aj do najmenších ciev a tým pádom je účinok rýchlejší a silnejší. Ak sa rozhodnete pre nejakú aloe veru, je to určite super v kúre, v nejakom komplexnom balíčku, preto vždy 6 kusov fliaž rovnakého typu, napríklad 6 Freedom alebo 6 Acai alebo 6 niečoho iného, je vždy celoročne vo výhodnejšej cene, ako by to bolo po jednom. A ak od nás chcete mať absolútne najlepšiu cenu na aloe veru, máme tzv. Vernostné programy, kde tá cena je absolútne nižšia, ešte o nejakých 15% približne menej, ako keby to bolo v tej šestici alebo v kusovkách. A navyše takýto vernostný program trvá minimálne 3 mesiace a každé 3 mesiace za ňo získate fantastický darček do kúpeľne v hodnote 30 €. Takže firma vás odmení, aby ste si tú aloe veru vyskúšali nielen znútra, ale aj zvonka, či už vo forme zubných pás, alebo teda ústnej hygieny, alebo nejakých vonkajších doplnkov, ako sú vlasová kozmetika, pleťová kozmetika a podobne. Tých darčekov je tam viac, to samozrejme všetko vieme prebrať potom individuálne, ale každopádne aloe veru sa oplatí piť kedykoľvek počas roka, ideálne celoročne, ak vám to umožňuje situácia, pretože jej účinky na sebe budete cítiť, budete vitálnejší, nebudete mať tráviace problémy, človek sa hýbe rýchlejšie, efektívnejšie, jednoducho tie živiny to telo potrebuje a potom sa vám odvďačí. Zároveň spustíme samočistiaci proces tela, pretože telo to zvláda, len potrebuje trošku v tomto náporovom režime pomôcť, takže aloe vera je určite niečo, za čo sa vám vaše telo poďakuje a budete viac fit a cítiť sa viac
sviežo. Ďakujem vám za pozornosť, 10 minút sme to takmer dali, takže verím, že ste tu ostali do konca. Ak by sa vám niečo ešte, teda nejaká otázka nebola zodpovedaná, pokojne sa mi ozvite a dám vám všetky potrebné informácie. Majte sa krásne a na zdravie.